Zloženie družiny sa kryštalizovalo dlhšie. Ako kryštalizácia tejto skupiny bola 2 roky trvala vlastne. Hralo, stále sa menili členovia, až sa vykryštalizovala táto zostava, ktorá je momentálna. Sú to vlastne všetko muzikanti, kamaráti. Nie je tam ani jeden človek, ktorého by sme predtým nepoznali, ktorého by sme si vybrali len tak. Radi spolupracujem s ľuďmi, ktorých aj poznáme. Nie so studenými profesionálmi, ktorí príde, odohrá si koncert, bali si fidlátka a ide domov, proste, že nekomunikuje s kapelou. My sme naozaj ako taká družina ľudí, ktorí sa akože aj zoberú spolu na pivko alebo na chatu. Vieme spolu vychádzať proste. Dobre. Ja, dobrá. No. Čo nejako meškáte, ja už som prezlečený, ja už nemôžem odísť. Bolo mi úplne jasné od začiatku, že prísť za nejakým vydavateľom s neznámou vecou, viac menej nekomerčnou na slovenské pomery, nemá zmysel. Tak som sa rozhodol, že to zafinancujem sám. Že jednoducho si natočíme platňu, že si ju sami vydáme a jednoducho pôjdeme svojou cestou. Tak sme tak aj spravili, začali sme robiť pesničky, začali sme ich točiť postupne v štúdiu v Bratislave. Všetko išlo veľmi pekne. No a potom jedného dňa vlastne sme točili ďalšie pesničky a úplne zhodou okolností došiel do štúdia riaditeľ vydavateľstva Barrandov. Ja som nevedel síce, kto to je, len proste počúval, páčilo sa mu to. A slovo dalo slovo a zrazu vyšlo z neho vlastne, že on je riaditeľ vydavateľstva Barrandovského v Prahe a že jednoducho, ak nemám ja s nikým zmluvu, že on by mal túto našu nahrávku záujem. Tak sme si dali schôdzku v Prahe. Podebatovali sme, zistili sme, že máme viac menej rovnaké názory na muziku. Tak sme sa dohodli, podpísali sme zmluvu a vydali sme CDčku. Hotovo. Naše nové CD, Ľudze Boží. Fotka. Yeah. Počkaj, či sa podobáme? Podobáme sa? Prvé postrojky, potom nezabudneš. Kde voláš? Dobre, to je. Tam môžeš textovať, koľko chcieš, vieš, chlapci vedia, kedy máme. Máme to jedno, však nevieme, kedy máme skončiť. Tak si vyštruhujú. Ako družina? Dobre. Ako to tam vyzerá? Vyzerá to fajn. Už vás ľudia čakajú. 40 ľudí tam je, hej? Dobre. No, tak vieš čo? 2, 42. 42? To je dobre. Záver. No. V prvom rade. Pán vedúci, chcú hostí. Čo púšťať? My ideme hrať. Ľudí, ľudí, ľudí. Bábkarská Bystrica. Ale veď už sú všetci. No, tak je dobré. Vítajte na prvky, no. Krstná rodina. Áno. Dnešný festivalový večer uvádza do života družná družinka. Etnobeatová skupina. Družina. Nový album. Ale teraz, vážení a milí, nechajme priestor dobrej muzike. Nech sa zadrie pod kožu. Družina! Mne sa na slovenskom folklore hlavne páči to, že má úžasnú harmóniu. Málo ktorá krajina sa môže pochváliť takou krásou, melódia, harmonie, ľudovej hudby ako Slovensko. Len to treba vnímať, lebo povrchné počúvanie akékoľvek hudby nemá zmysel a nemôžeš si potom robiť svoj názor. Takže keď počúvaš ľudovú hudbu, tie notoricky omielané pesničky, vlastne ľudové, ale je ich dajme tomu 20, ktoré idú dookola v rádiá, ktoré sa dookola spievajú všade, to je sice fajn, ako to už naozaj ľuďom lezie na nervy, ale treba počúvať práve tie iné pesničky, tie, ktoré sú absolútne neznáme. A to sú tie zaujímavé pesničky. Preto vlastne aj my vyhľadávame v archívoch pesničky, ktoré nie sú notoricky známe. Vlastne málo kto
pozná tieto ľudové pesničky, ktoré sme, teda mimo folkloristov, ktorí sú ako ortodoxní v tomto, málo kto ich poznal ako v takej tej ľudovej, akože ľudovom štýle alebo ľudovej podobe pôvodnej. Vznikol pre štýl hudby, ktorý vyslovene používa ľudové nástroje v kombinácii so spevmi. Je trošku ako preritmizovaný samozrejme, ale nie je to až do takej miery zmenené, ako to meníme my tú ľudovú hudbu, konkrétne zo Slovenska. Takže myslím si, že world music nevystihuje úplne vo všeobecnosti všetku hudbu, ktorá ako pracuje s ľudovou hudbou tej ktorej krajiny. My používame aj tie prvky ľudovej hudby, toho etna, ale zároveň sme vlastne aj big beatová kapela z časti, tak vlastne ten beat, takže preto sme to spojili do toho slovného spojenia etnobeat. Jasné a prirodzené, že keďže pôsobíme na strednom Slovensku, že nás zaujímajú hlavne obce, ktoré sú tu na okolí, alebo obce rodných dedín, akože Janko je z Očovej, tak jeho pesničky sa mu páči. Ja hlavne tie šajbianske pesničky. Temperamentný, stredné Slovensko, Horehron je veľmi temperamentný, ale ja si myslím, že aj kopec iných melódik, ako niekto nemá rád východ. Ja som napríklad práve našiel jednu vec, ktorú aj máme na CDčku. Je to východňarská pesnička, tá melodika je strašne milá, dobrá, vlastne ma inšpirovala na to, aby sme urobili Kukučka, myslím, tá je z východu, takže to je veľmi dobrá vec. Thank you.
chceš do rána, dievčatko ľubová. Ja som si nikdy nenašiel tú cestu, pretože nemám rád folklór ako taký, ale v tejto podobe, čo hráme s družinou, tak ma to istým spôsobom oslovilo, lebo tá fúzia je to pre mňa niečo zaujímavé, niečo nové a keď sa spoja tieto dva štýly a urobí sa to tak, ako to robíme my, tak je to podľa mňa fajn a ma to baví. Venujem sa Big Beat už cez 20 rokov a odchovaný s Zeppelinmi a takýmito kapelkami, že vždy som hovoril tak, že obrazne, že ma učil hrať na gitare Page, ale podstata bola v tom, že keď ma oslovil Latif, bola to pre mňa výzva, pretože ako ľudovú pesničku som, ona sa nejak vždy vyskytla v mojom okolí a nikdy sa nestalo, že by som nejak opomenul, alebo že by som ju odsúval na pozadie, vždy tu bola, ale nikdy sme sa až tak neskamarátili, aby som s ňou niekedy pracoval, pretože vtedy tá túžba po tom Big Beate bola väčšia, potom s odstupom rokov a hlavne keď ma Latila oslovil, tak došlo k tomu, že ma to zaujalo, pretože som aj počul prvé CD družiny a bolo to celkom zaujímavé. Tak bola to pre mňa dosť veľká výzva a skutočne to bolo veľmi zaujímavé a nakoniec tá práca ma teší aj preto, že pre aranžera nie je nič jednoduchšie len mať takú kapelu, keď si niečo vymyslí, že mu to bez problémov zahrá a títo chlapci a babi to dokážu. Veď ti vyskáču peniaze tvoje. Počkaj, boháču, veď ti vyskáču peniaze tvoje. Ale počkaj o svetom Jáne, keď ti sedliak na orien našne. Klobúk na krivo, krčmár, daj pivo, tu sa peniaze. Klobúk na krivo, krčmár, daj pivo. Ja v podstate Matvejovi a Atimu vždycky donesiem kopec pesničiek, taký balíček poriadny, ktoré si navyberám alebo nazháňam. A to niekedy aj krvopotne všelijako. Prechádzam si všetky možné folklórne festivaly s nahrávačom a všelijaké akcie. Ale aj prídem konkrétne, si vytipujem babku, ktorá sa mi páči, prídem za ňom domov, potravujem ju. A keď má náladu, niekedy nie, prídem aj 5 krát. A proste, kým ona si nenájde v hlave nejakú pesničku, čo si kedysi spievavala, alebo sa jej práve nejako na jazyk dostane, tak ju proste otravujem a tento materiál sa potom ďalej spracováva. A zhodou okolností je sranda, že najviac sa páči aj Maťo Sabo, ktorý to potom ďalej spracováva. Vždycky iba ten najobyčajnejší materiál. Ženská spevácka skupina Trnky vám zaspievala pesničku Trnky, Trnky tak, ako si ju spievali naše staré matere. A my vám ju teraz zaspievame tak, ako si ju spievame my. Dá sa to robiť x spôsobmi. No. Všetky spôsoby sú zaujímavé, ani jeden nie je jednoduchý. Ale myslím si, že je to v pohode tým, že tie veci, ktoré Miťka zoženie, sú väčšinou tak zaujímavé, aj melodicky, aj vôbec tým nejakým takým, takým vánkom tej stariny, ktorá, takou tej patiny, ktorá na tom je. A je dobre to dať dolu a dať tomu nový ksicht. Duša moja, šej hoj, potrniva písa, do ktorom príde sa aj ty obimová písa. Šej hoj, potrniva písa, do ktorom príde sa aj ty obimová písa. Iné je to v tom, že ja do tých skladieb vkladám aj vlastné hudobné témy. Pretože väčšinou ľudové pesničky nemajú refrén. Spieva sa
základná melodická linka, ktorá sa, a spieva sa vždy len jedna verzia, niekoľkokrát podľa toho, ako koľko sloh ten neznámy tvorca stihol napísať, alebo ktoré sa zachovali. Ale ja do týchto vecí vkladám aj svoje vlastné hudobné nápady, svoje vlastné hudobné témy, ktoré kombinujem s tou ľudovou melodikou. Vlastne dotváram tomu refrén, alebo také, dalo by sa to aj tak povedať, ale s tým, že to väčšinou odohrá kapela. Takže v tom je to určite iné a tie veci majú úplne iný charakter. On s tým robí do takej miery, ktorá ma baví, lebo on nerobí priamo s tými hudobnými nástrojmi, alebo nediktuje to napríklad Pišťalkárovi, alebo tak, čo tam má robiť, hej. Každý si tam niečo prinesie. On robí skôr takú tú rockovú časť toho. Takže tu robí výborne. No a ono sa to potom tak do seba zacvakne a ide to. My si spravíme tú rockovú časť. Samozrejme, Maťko usmerní týchto ľudí od folklóru, že ako by to tam malo byť, ale oni si tam každý zo seba dá, aj husličkár, aj fujara, aj čo ja viem, čo ešte, si tam dá to, čo cíti, takisto ako my, gitaristi a bubeník. Takže potom to sa tak sklobí a ide to. Je to pre mňa trošku zmena, lebo prechod od ľudovej hudby je veľmi výrazný, ale ako myslím, že tým neustálým hraním sa to troška zlepšuje. Myslím, že to je už dobre teraz. Troška to viac nahlas bije, ako by som ja potreboval, ale dá sa to vydržať. Vlastne v tej rockovej úprave sa tá ľudová pesnička nespieva s takými ozdobami, ako sa spieva na živo, čo sa my učíme v súbore spievať. Ako tam je úplne iný rytmus, by sa dalo povedať, ako je v ľudovej pesničke. Aj ten spev je tam iný, trošku taký prispôsobený tej hudbe, prispôsobený bubnom, prispôsobený všetkému. Krásne, ďakujeme. Ale teraz to príde. Ale čo? Teraz by to, ale aspoň by malo prísť. No? No, krst. No, tak asi ideme niečo, čo to pokrstiť.
na Slovensku je dobré väčšinou ide von, lebo neviem z akého dôvodu Slováci si nevážia svoje. Či sú to už výrobky, alebo umelcov, alebo tak. Bohužiaľ je to tak na Slovensku. Hrali sme v krajinách v strednej Európy. Švajčiarsko, Maďarsko, Čechy, Polsko. Takže takýmto spôsobom by sme sa chceli uberať, lebo už potrebuješ robiť veci tam, kde majú podmienky, aspoň ako také, aby si sa cítil, že to robíš naozaj nezbytočne. No a tu na osobne sa ja cítim už ako dosť zbytočne. Verím, že čím ďalej táto kapela bude spolu, ako personálne, tak tým viac budeme na seba navyknutí a budeme môcť ďalej experimentovať, lebo akože v tej muzike naozaj sú akože dvere otvorené do korán v rámci aj pridania rôznych moderných prvkov, aj štýlov a tak ďalej. A hlavne ide o náš celkový pocit, že ako to budeme cítiť v budúcnosti. A ja osobne by som bol veľmi rád, keby sa tam ako troška rozšírila tá paleta tých, aby to nebolo len čisto akože rockový spodok, že gitara, basa, bubon, ale proste obohatené treba o nejaký scratch alebo o nejaké sample moderné alebo čo ja viem o čo. Proste, aby to malo proste stále takú tú, aby to bolo variabilné, aby to bolo formovateľné, aby to nebolo stále, že budeme mať tretiu platňu, lebo je to stále o tom istom. Bude to ešte podľa mňa v budúcnosti o mnoho lepšie. To na dobrej ceste.